Sikatech Panel 50 je ideálnym riešením na vytváranie konštrukčných spojov medzi vertikálnym nosným systémom a obkladmi, ktoré sú vystavené vysokému dynamickému a statickému zaťaženiu. Najmä pri odvetrávaných fasádach a vnútorných stenových obkladoch dokáže zabezpečiť spoľahlivé spojenie. Vynikajúco sa hodí na povrchy, ako je eloxovaný a povrchovo upravený hliník, kovové kompozity, vysokotlakové laminátové dosky či keramika. Pri práci s týmto produktom je dôležité prenechať aplikáciu skúseným odborníkom. Pred samotným použitím odporúčame urobiť skúšky na konkrétnom podklade a v daných podmienkach, aby bola zaručená správna príľnavosť a kompatibilita materiálov. Medzi hlavné výhody Sikatech Panel 50 patrí jeho pružný kotviaci systém, ktorý výborne pohodcuje vibrácie a pohyby konštrukcie. Tento produkt je schválený Nemeckým inštitútom pre stavebnú techniku DIPT, čo je zárukou jeho spoľahlivosti. Umožňuje aj kreativitu pri navrhovaní fasád, keďže vďaka nemu môžeme vytvoriť originálny vzhľad fasády. Zaťaženie sa rozkladá rovnomerne po celej ploche panelu, čím nevznikajú žiadne lokálne body s nadmerným namáhaním. Dokáže odolať aj veľmi vysokému dynamickému aj statickému zaťaženiu, čiže je vhodný aj do náročných podmienok. Ide o jednokomponentný výrobok pripravený na okamžité použitie, ktorý je odolný voči poveternostným vplyvom. Okrem toho vyniká skvelou príľnavosťou na mnohých typoch podkladov, takže je univerzálnym riešením pre rôzne stavebné projekty.